Čaute, ja som Lego Lukas a dneska si postavíme malý vojenský model. Čiže potrebujeme prosto peknú platničku. Niečo ako toto. Teraz zoberieme nejaké kocky a obložíme to. No, podstatné je, že mám nové pekné minifigurky. Ozaj, tam by som zabudla, ešte mám pána, ktorý zhorel. Čiže títo budú tu, tento pôjde tu do zákopu. Dobre, teraz budeme staviať. Mám tu pekné takéto špeciálne zábranové a použijeme tento, lebo ten je pekný, taký stredný, dáme ho zhruba tu. No, zíde sa tu nejaký strom a môžeme použiť aj nejaké zábrany, ktorá je prasknutá. Čiže to bude vyzerať, ako keby ju takto presekol. Opa. Dáme sem a teraz použijeme nejaké vreco. Malý kyblík a dáme hľadať nejakú muníciu. Opa. No. Teraz to najpodstatnejšie, samotné minifigurky. Čiže najprv dáme tohto, pekne takto, tohto dáme sem, tento zhoretý bude tu, tunak je pán útočník. No, čo tam nepasuje? Čiže toto dáme trošku tak. A finálny produkt. Čaute, vidíme sa v ďalšom videu.